Vážení priatelia, dostávame veľa otázok aj písomnou formou. Dovolte, aby som na ne teraz odpovedal v záhradke v Ivanke pri Dunaji. Pani Klára Tesárová píše: Dobrý deň, pán profesor, vedeli by ste mi poradiť, máme na záhrade veľký orech, neviem, aká je to odroda, celé orechy popadajú, ale neotvoria sa a orechy veľmi ťažko dostať von, nielen zo škupiny, ale celkovo zo zeleného obalu. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Pani Tesárová, orech, ktorý máte, je semenáč. Tam nejaká rada je dosť ťažká. Čo môžete urobiť? Urobte hlbšie presvedcovacie rezy koncom apríla, počiatkom mája, ale čo by som vám chcel odporúčiť, ako aj ostatným, ktorí nás sledujú a sa zaujímajú o naše odpovede, tak by som odporúčal vám vysadiť si na jar štepený orech odroda, napríklad Sajferdovský, alebo napríklad Lejk, alebo Mars, ktoré sú samoopelivé. Stačí jeden oriešok, je to polopapierak, jadierka sa krásne dajú vybrať aj jemnou ženskou rukou, majú o tretinu menší vzrast a čo je hlavné, že rodia už v 3. roku. Teda keď máte aj 90 rokov, dožijete sa ešte aj orechov a to myslím je aj cieľom našej edície.